Hovorí sa o ňom, že je prvým poslom jary. Jemná cesnaková vôňa, tiahnúca sa lesom, zvestuje už jej príchod. Cesnak medvedí vyháňa listy v marci a vo vyšších polohách neskôr v apríli. Zbiera sa dovtedy, dokiaľ sú tie listy svieže, zelené, čiže nezožltnuté, nezoschnuté, čo býva do obdobia kvitnutia. Najčastejšie sa vyskytuje vo svetlejších listnatých lesoch. Svedčí mu dostatok humoznej pôdy, tepla a vlhkosti. Ide o typický jarný druh. V lete či v jeseni ho už nenájdeme. Tým, že rastie tak skoro na jar, tak je to taká dobrá rastlina na posilnenie organizmu, ktorý je po zime trošku taký oslabený, čiže doplniť si vitamíny. V našich zemepísnych šírkach rastie v okolí Becherová, Livová a Livovskej Huty. S kamerou sme zavítali do miestnej časti Becherová, zvanej Rička. Nazbierať tašku cesnaku by nebol problém. Prakticky celý tok kamenca je obrastený medvedím cesnakom. Rozprávali, že je tu toho veľa, tak sme prišli pozrieť. A sme toho tu fakt veľa našli. Miestni obyvateľia tomu až takú pozornosť nevenujú. Hej. Tým, že sme naučení, skôr ľudia z iných miest tu chodia pravidelne. Dá sa povedať, že také ťažisko to aj tej konzumácie má asi na Slovensku, v Čechách. Čo nám vádí, možno prístup niektorých obyvateľov v súvislosti s odpadom a s nedodržiavaním dopravnej značky. Slováci sú typicky svojou nenásytnosťou, ktorú prejavujú aj pri zbere. Pred 2 rokmi sme tu narazili na obyvateľa inej obce, ktorý si to aj s hlinom vykopával. Jeho blahodárne účinky prospievajú dýchacej, tráviacej i obehovej sústave. Podobne ako cesnak kuchynský znižuje krvný tlak a pôsobí proti kôrnateniu ciev. Pri cesnaku kuchynskom sa upotrebovajú jeho hľuzy, cibulky. A pri cesnaku medveďom sú to čerstvé listy. Kým v minulosti sa mu toľko pozornosti nevenovalo, tak v súčasnosti sa z neho stáva módna záležitosť. Využitie má rôzne. Najlepšie je určite čerstvý. My ho používame k slaninke, k chlebu. Je sa surový. Niektorí ho nakladajú do nejakého alkoholu, že je to dobré na žalúdok. Budeme z toho robiť cesnakové pesto. Pri jeho zbieraní treba byť opatrný, ľahko ho zameniť s inými rastlinami. Odlíšiť ho môžeme podľa typickej vône. Také najfatálnejšie dôsledky je, keď si to niekto pomýli s konvalinkou alebo s jesienkou, čo sú jedovaté rastliny. Okrem ľudí si na cesnaku pochutia aj zvieratá. Naznačuje to aj jeho druhotný názov medvedí. Časom sa niekoľkokrát zmenil. Okrem tohto pomenovania v ľudovej reči aj cesnak psi, alebo cesnak jelení. Ja neviem, prečo sa volá medvedí, lebo my to voláme diký česnok. Aj keď sa o ňom hovorí stále viac, tak z prírody sa postupne vytráca. Príčinou je menej biotopov a viac sídlisk. Kým v súčasnosti nepatrí k chráneným rastlinám na našom území, tak v budúcnosti sa to týmto prístupom môže zmeniť.